Čaute, čaute, vítajte pri ďalšom videu z vás nová. Je to unboxing ďalšieho kočika, pretože budeme viacej cestovať, či už na preteky, alebo nejaké naše family tour. Tak sme sa rozhodli kúpiť si cestovný kočík a ideme to rozbaliť. Takže let's go, pre neho Maty. No, tlač. Eče. Tak. Ba. Tadá. Je to, ako môžete vidieť aj v popise, je to kočík Sidex Bezit 2024. Keďže som ja, nežne žena, potrebujem pomoc. Áno, aj ty budeš môj pomocník. Ale potrebujem ešte jedného kvačera. Kvačer! Co to robí, tata? Vítaj na mojom videu. Ahojte přátelé, sledujte mne na kanále Kvačer. Jo. Ja to budem rozbaliť. Čo to bude? Pozri, kolesa, jo! To je klasika, jak pri príjame. Mám to vytáhlo? Áno! Aj Tejko sa teší. Pozri, tu máš krabicu, chceš? Tadá! Máme tu zase návod na použitie. Vybavené. Pozri, to je pokoj. Aha. Malo by to byť jednoduché a s jednou rukou toto ovládateľné aj všetko. Čiže nevyzerá tak fejko. Ako zatiaľ si to ide pekne. No. Musíš to stlačiť. Dávať si pásky. Kam mu ich mám dať? Neviem, kam, či to je takto. No, Není. Tuto on je schovaný. Ako tady v týmto ho budem hej. To není blbos. Páči sa mi, že to není strašne to nízke tie ručky, že taký bolí. Pozri, kto bude krásny. Teo, poď to vyskúšať. Počkaj, ja zvednu vidím. Nové? Mhm. Ježiš, toto jak to mám. Pozri, aj toto ti tam dám. Tak! Ty si krásny! Spí. Budíš, spí. Ukáž. Počkej. Budu ja. Dobrý. A ako čakala som, že to bude horšie, lebo všetci hovoria o týchto krpatých, že sú také nestabilné, ale toto je úplne mega. Je to fajné. A že si to chcem vyskúšať jednu vec, že zložiť, no. Teraz, take one a idem si to skúsiť zložiť, že to pôjde fakt jednoducho. Toto je fajn. Toto je tiež fajn. A je to akože pekné, vykonštruované, ako nie to, že... Toto som to chcela byť. Ešte takto sa to dá dať. Ja prvý. Ty, Tejko? Čo? Prstiky? Tude, ne, tam je tuším aj tá bolo, ne? A si to rozlož a teraz pôjdem ja. Ako dnešné žiena. Musíš to stlačiť? Fajn, ne? A teraz ja. Šup. Ja viem zložiť kočár. Normálne sa môžem vydávať. Tadá! A teraz rozložím. To mám stlačiť? Aj toto? Aha. A ja musím nejsť ako patent, že to budem... To sa doučím. Tak, a je to.
Dobre, ne? No, dobre. Aj pekná farba, páči sa ti, páči sa ti moja farba? Kapučino. Ne, to je také kapučino. Úplne pekné je to. A mekučké a... Kaž, toto vyskúšam ešte raz. Nohy vyrovnať, nohy dole, nohy vyrovnať, nohy dole. Toto sa sková, nech to tam netrčí a... Často je odprúžené vzadu. Dobre, my sme spokojní. No, ak sa vám páčilo toto video a chcete ďalší unboxing, dúfam, že nie ďalšieho kočára. Ďalší kočár nebude, ani tento kočár nemal byť. No tak hoďte like, komentár, zdieľajte to a napíšte mi, čo si myslíte o cestovných kočároch alebo obyčajných kočároch, ale proste, či sa vám to páči alebo nie. Takže pozrite si moje ďalšie videá a nastrát!